Sediaci bík. Mračno prachu. Fialový bizón. Indián Saváš. Zbožňujem túto vôňu, pretože je odporná. Čo si na seba dal, že tak smrdíš? Čo sa stalo? Chimena, mala si povedať, že tá vôňa je neodolateľná a potom ma poboska, ty hlupania! Nechytaj ma, ty špinavec. Ale Kamera, strich! Preboha mládež, prosím nemožná. vás. Sústreďte sa, prosím vás. Prosím vás! Poďme od znova. Sediaci bík. Mračno prachu. Fialový bizón. Prečo ma chytáš, ty hlupák? Ty mi nemáš zakrývať oči na čisto. A ty na mňa nemáš kričať. Ak som spravil chybu, na to je tu senior režisér. A nevolaj ma hlupák, pretože ti takú strelím, že zostaneš sedieť ako fialová krava v mračnej prachu. Nevyhrášaj sa. Ak sa budem, tak čo? Strich! Preboha, čo je to s vami? Čo je to s nimi? Čo sa vám dvom stalo? Pripraviť sa! Koza sprostá. Fialový bík. Sediace mračno. Prach z bizóna. A ďalej? Aké meno vymyslíš mne? Smradlavý indián, alebo čo? Chimena, ak si blbá, navždy aj blbá zostaneš. Nebola si sa schopná naučiť ani 3 riadky pre Boha živého. Ja sa nedokážem, nemôžem sa pri tebe sústrediť. Nedotýkaj sa ma! Tak koniec! Mám vás plné zuby, prisahám! Mám vás plné zuby! Plné zuby! No tak. Nie, na to ja nemám nervy! Do paroma mám vás dosť, to je taká neúcta! Končím! Veď vidíš, čo robia, som nemožná! Odvedte ho rýchlo. Čo má toto znamenať? Ďalšia scéna z reklamy, Nie, alebo čo? žiadna scéna, senior. Bruno dostal infarkt, je to veľmi vážne, musíme ho rýchlo dostať do nemocnice. Vidíš? No tak, ponáhľajte sa. Tvojou vinou je chudák Feraňo teraz na Ty mŕtvici. chceš všetku vinu hodiť na mňa. Samozrejme, neodviedla si prácu, ako si mala. Si nezodpovedná. Nie, to ty si neurobil, čo si mal. Neviem, prečo si ťa Bruno vybral. Hoci ktorý hlupák by bol v tom lepší. Počujete? Kvôli rozmarom tejto sabotérky nemôžeme dokončiť reklamu. Ale iste, že ju dokončíme, priatelia. Nakrútime ju. Nemáme režiséra. Ja sa už o to postarám. Od tejto chvíle preberám režiu ja. A pri mne vy strajať nebudete, na to zabudnite. Pretože nedisciplinované správanie tolerovať nemienim. Zajtra ráno sa tu stretneme o tomto istom čase. A nech vás ani nenapadne meškať. Nebudem váhať a zažalujem vás. Podám na vás žalobu. Sediaci bík. Teraz nech najazd. Teraz najazd. Mračno prachu. Je to výborné. Fialový bizón. Kompas! Schod na jeho detail. Indián Saváš. Moja obľúbená vôňa. Taká neodolateľná. Que me da mil vueltas y me hace Skončili sme! Dobrá! Výborne! Super! Hotový zázrak.
Balíme, končíme. Perfektné. Poďme. Konečne ste tú scénu dokončili. Vidíte, že ste to dokázali. Bez väčších problémov a predovšetkým bez plýtvania časom. Takže teraz si robte, čo chcete. Skočte si aj do vlasov, mňa to viac nezaujíma. Lebo tu ste už skončili. Keďže záväzok sme si splnili, zostáva mi len poslať za tebou advokáta. Nemám v úmysle už dlhšie čakať. Pošlem radšej môjho za tebou, pretože mne viac záleží na tom, aby sme sa rozviedli. Neverím, že to spravíš. Ja tebe tiež neverím, že to vybavíš. Tak ti niečo navrhnem. Stretneme sa zajtra aj spolu s advokátmi a vyriešme túto vec raz a navždy. Výborný nápad, súhlasím. Ale zajtra tam nezabudni prísť. Pre Boha, to je párik na pohľadanie. Neopovážte sa mi ich viac priviesť. Dobre.